Ideme do Poľsky na Final Four Zlatej Európskej lígy. Skontrolovali mi radar, gumičky, loptu, pištol. Mňa ono hmatali, takže prežilo sa. Až mi zle došlo, ale dobré. Vyberáme zápas, zajtra nás čakajú Švédky, tak už si ich trošku analyzujeme. Nech nedostaneme šále. Pretože výsledok čo? Nevieme ovplyvniť, ale čo vieme ovplyvniť je naše mentálne nastavenie do zápasu. My ideme na papáčce, tuto ľudia bežkajú. YouTuber? Ideme do Poľsky na Final Four Zlatej Európskej lígy do miesta Radom. No, bardzo dobrze. To nie jest Final Four, to je len bitka o Final Four. Musíme vygrať dva meče. Dve meče. A ideme do Final Four. Dobre, tak je. Dobre. Babi, ako sa zatiaľ cestuje? A babi a Rišo? Perfektne. Skontrolovali mi radar, gumičky, loptu, pištol. Všetko? Masážne. Nenormálne. Ale všetko prešlo. Všetko prešlo. Neohmatali. Skoro som si rozbil píšťaly iné, ale všetko prešlo. Mne zatiaľ nič nevyhodili, takže dobre. Neohmatali, takže prežilo sa. Ja len ohmatkali. To bol taký ohmat. To som ešte nezažila, fakt. To normálne som mala pocit, to bol strach. No fakt. Všade išli. No a teraz čakáme koľko budeme čakať? 2 hodinky? Hodinku a pol. Sme na kavičke, išli sme zo Šamorina. Čaká nás cesta do Varšavy. To mi nebude počuť. Čaká nás cesta do Varšavy a z Varšavy ešte hodinu a pol do Radomu. Radomia. Do Radomia. Hlásime sa asi odtiaľ, alebo z cesty, z lietadla. Pa! No, my sme pred malou chvíľkou došli akurát na hotel, na chvíľu sme si na 10-15 minút ľahli a teraz nás čaká rýchlo snack, nejaká káva a utekáme na tréning, ktorý by mal byť kratší, si myslím, nemali by sme skákať, takže by to malo byť fajn, trochu tú cestu mám pocit, že cítim a tak ma trošku vypína, ale snad to nejak zvládne. Každopádne my už sme tu na mieste, kde už budeme hrať tento víkend. A pomaličky sa chystáme teda do tej haly, ale veď to všetko vidíte. Práve sme dorazili do Radomu a je to tu obrovská nostalgia na staré časy a školu. Až mi zle došlo, ale dobré. Hala vyzerá byť... Má 4 steny, to stačí a verím, že niečo sa dneska podarí. Trošku si trošku zaservujeme. Je to ako betón. Tak máme po tréningu, trošku sme sa zahriali, aklimatizovali, po dobrej večeri sme, plné brúška, pozeráme zápas, zajtra nás čakajú Švédky, tak už si ich trošku analyzujeme, nech nedostaneme šále. Šále na krečníkov a... Mama povedz, že si zdaj do Gagoru. Gagor plný. Spokojné a to je zhodnotenie dnešného dňa. Šajnka, ako veľmi sa tešíš na tréning a zápas? Bože, strašne, ja som kvôli tomu nemohla spať. Už som odratovala minúty, ale nie. Veľmi sa tešíme, veríme, že zahráme dobre, nech už to dopadne akokoľvek, pretože výsledok čo? Nevieme ovplyvniť, ale čo vieme ovplyvniť je naše mentálne nastavenie do zápasu, takže s radosťou. Juhu! Vy sa ako tešíte? Hej. Nadšená. Si mi nadšenie?
Ako hodnotíš hlavu? Tak je tam zima, musím povedať, to je také prvé, čo som si všimla. Ja som si povedať, že... Aj to, akože takto v Polsku sú krásne, hlavne však oni tie poliaci tu žijú tým volejbalom. A čo, zahriali sme sa, trošku sme poservovali, snažili sme sa nejakým spôsobom aklimatizovať a ešte stále sa aklimatizujeme, musím podotknúť, ale verím, že na zápas, keďže sme mali včera taký ľahší tréning, tak dneska takto vystrelíme a bude dobre. Ideme sa pripraviť na videjku, potom nás čaká opere a klasický zápasový deň. YouTuber. No a toto bol náš ďalší zápasový deň, ktorý vyzeral takmer úplne po identicky ultra super ako ten rannom predchádzajúci, rozcvičení akurát si ideme dať behu, kavičku. ktorý sa konal v Radome. Áno, aj cheesecake. My My ideme na Babáce, toto bude večer. Áno, behá sa to nejaký maratón, ale ideme si dať koláčik, lebo sme na neho už včera pozerali a nemali sme si ako dať, takže sa ide využiť situácia, ktorá nastala. A mne to bolo dobré, ja som si to tiež užila. A koláček, ale inak to potom vyzeralo úplne Spoko a ideme si ešte sprieť ráno. predtým, No video, a toto obed, bol náš ďalší zápasový deň, snečík a ktorý vyzeral takmer úplne identicky ako ten predchádzajúci, akurát kvôli tomu behu, ktorý sa konal v Radome, tak sa k nám nedostal autobus, ktorý by nás vedel zobrať do zápasovej haly, takže sa naši tréneri nakoniec rozhodli, že ten program trošičku upravia a mali sme iba takú atletickú, alebo povedzme, že rýchlu rozcvičku na atletickom štadióne, potom sme s babami teraz behli na tú kávu a koláčik, ale inak to potom vyzeralo úplne ako ten zápasový deň predtým, video, obed, spánok, snečík a potom sme už vyšli na zápas. A takto teda vyzeral náš turnaj v Poľsku. Bohužiaľ tie dva zápasy sa nám nepodarilo vyhrať, takže do Final Four sme sa nedostali a tým pádom Zlatá Európska liga pre nás skončila. Ale verím, že som to aspoň trošku priblížila. Mala som aj trošičku viac záberov, aby možno ten kontext bol lepšie pochopiteľný. Ale ja som mala plnú pamäť, tak som niektoré tie videá nahrávala na telefóny, ktoré mi požičali baby, ale tie si tiež potrebovali vymazať fotky kvôli pamäti, takže niektoré tie videá som stratila, ale verím, že aspoň niečo som vám dokázala takto sprostredkovať. A teda na ten ďalší deň sme už potom cestovali domov, pretože prvá časť repre pre nás týmto turnajom skončila a začala nám pauza pred prípravou na majstrovstvá sveta. No ale z tej prípravy pre vás tiež chystám videá, takže určite odoberajte, lajkujte, šerujte, všetko, čo už poznáte. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.